Dobrý večer, ahojte. Moje meno je Danica Jurčová a dnes večer vám prečítam rozprávku z knižky o kaštieli v šírom poli od Antona Habouštiaka, ktorú vydalo Východoslovenské nakladateľstvo v Košiciach. A volá sa Ako Kubok peniazom prišiel. Boli raz dvaja bratia, Juraj a Kubo sa volali, ktorým rodičia už dávno pomreli a tak sa museli sami trápiť na tomto Božom svete. No vždy si toľko na poli dorobili, že mohli vyžiť. Len veľká chyba bola, že mladší brat Kubo bol veľmi sprostý a tak starší brat mal s ním za vše trápenie, lebo mu hocikedy všelijaké nepríjemnosti pre svoju hlúposť narobil. Juraj však bol dobrý a trpezlivý a vždy mu všetko odpustil. Raz kopali obidvaja bratia zemiaky na poli. Nakopali ich toľko, že im už ani vrecia, čo si so sebou doniesli, nestačili. Keď starší brat videl, že slnko je ešte vysoko a do večera ďaleko a že by mohli aj viac nakopať, keby mali dosť vriec, povie takto Kubovi. Bratu, zabehni ty domov a dones zo pár vriec, že by sme mali do čoho zemiaky vsýpať. Len si dobre zapamätaj, čo som ti povedal, že by si môj rozkaz s dačím iným nesplietol. Najlepšie vari bude, keď si po ceste budeš opakovať, po čo ideš domov. Kubo staršieho brata Jura na skutku poslúchol. Bez hundrania sa zaraz pobral domov a cestou si sám pre seba vravel. Idem po vrecia, idem po vrecia. Keď už bola si v polovici cesty, prechádzal práve okolo jednej role, na ktorej gazda aj s rodinou tiež kopal zemiaky. Kubo sa na nich iba pozrel a jednostaj si opakoval. Idem po vrecia, idem po vrecia. Gazda, čo kopal zemiaky na roli, sa zrazu oprel o motyku a nahnevane sa díva na Kuba. No ten si len svoje. To veru gazdu tak dopálilo, že sa rozkričal. Keď zbadá poriadny čeľadník ľudí na poli robiť, povie vždy, pomáhaj Pán Boh. Tak to bývalo u nás od dávna zvykom. Tento hľa, veru nevie, čo sa patrí. Kubo si však i naďalej len svoje opakoval. Ba sa ešte aj celkom dobrosrdečne zasmial gazdovi do očí. To už gazdu tak dopálilo, že schytil porisko a zahnal sa na Kuba. No ten nečakal, ale hýbaj v nohy kade ľahšie. Medzi tým si však prestal opakovať svoje. A to bolo veru zle, lebo potom sa darmo namáhal zvedieť, po čo ho brat poslal. Na všetko zabudol. Nevedel chudák, čo má robiť, nuž sa vrátil k bratovi na roľu. A či nesieš tie vrecia? Zavolal naň Juraj, keď ho zazrel zadýchčaného náhlica k nemu. Akože som mohol doniesť, keď na mňa jeden gazda kričal a naisto by ma bol aj zbil, keby som mu nebol utiekol. A hneď mu aj vyrozprával, čo sa mu na ceste prihodilo. No vidíš, tak ti treba, keď nevieš, čo sa patrí. Druhý raz, keď stretneš ľudí na poli, povieš im rúče. Nech vám Pán Boh pomáha. A teraz chytro iď znova domov, lebo vrecia nám treba. Rozkazuje Juraj Kubovi. Kubo poslúchol a pobral sa zas do dediny. Ešte neprišiel ani naprostred dediny, tu odrazu začuje muziku hrať. A hneď na to, akurát naproti nemu, sa pohol i svadobný sprievod. Kubo kráčal ďalej. No sotva došiel bližšie, postavil sa pred svadobníkov a zvolá, ako mu gazda i brat pred chvíľou prikázali. Nech vám Pán Boh pomáha! V tú chvíľu sa podajedni tak rozosmiali, že nemohli krok urobiť. Iní sa zasa nahnevali, že si Kubo z mladého zaťa i z mladuchy a ostatných svadobníkov robí posmech. Nuž sa ktorý si hneď rozbehol a hýbaj do Kuba. A tak z ničoho nič ušlo sa tomu aj niekoľko buchnátov do chrbta. Keď sa mu podarilo konečne ujsť, dobehol smutný i zadýchčaný k bratovi Jurajovi a žaloval sa mu, čo sa mu na ceste stalo. Ej, bratu, to si veľmi zle urobil, keď si im tak povedal. Druhý raz, keď takýchto ľudí stretneš, radšej zaujúkaj a zaspievaj, ako to býva u nás zvyčajne na svadbe. Ale teraz už chytro choď domov a dones tie vrecia, lebo raz nemám do čoho zemiaky vsýpať. A Kubo pošiel za svojou cestou do dediny. Keď dobehol k dedine, bál sa, že takoho stretne, čo mu pre nič za nič vynadá, alebo ho aj vybuchnátuje. Nuž sa radšej pobral poza humná,
kadiaľ ľudia len tak porečie chodievajú. Ďaleko však nezašiel, lebo zrazu zazrel, že o pár humien ďalej sa valí k nebu obrovský kúdol dymu a z každého dvora sa ozýva. Horí! Horí! Kubo zastal, díva sa, ako svet uteká s vedrami hasiť oheň, no on raz nevedel, čo má robiť. V tom mu však prišlo na um, čo mu poradil jeho brat Juraj. A tak Kubo z ničoho nič začal najprv ujúkať a potom vyspevovať celkom tak, ako to býva na svadbe zvykom. Keď však ľudia začuli, čo tu tento chasník vystrája, nuž sa zo pár chlapov hneď schytilo a hýbaj za ním, lebo si mysleli, že je to najskôr podpaľač, čo humno zapálil a teraz sa takto raduje z toho, čo urobil. Kubo však už vedel, že sa to len za ním rozbehli. Nuž tak aj on vzal nohy na plecia a utekal, utekal, ako len vládal, kým sa nezastavil až pri bratovi. A tak Kubo, i zadýchčaný od tuhého behu, i s plačom, vyvrával Jurovi, čo sa mu zas po ceste stalo. Trpezlivý Juraj uznanlivo prikyvoval, keď počúval, ako sa mu žaluje hlúpy Kubo, a potom mu pokojne povie. Spieva a ujúka sa len na muzike, alebo na svadbe, a nie vtedy, keď humno horí. Keby si bol múdrejší, bol by si radšej schytil vedro vody a začal hasiť oheň, ako iní ľudia robia, keď sa dačoho oheň chytí. No už sa len upokoj. Odýchni si chvíľku a potom choď po vrecia, že by sme mali do čoho zemiaky vsýpať. Kubo sa utíšil i oddýchol si a o chvíľu sa znova pobral do dediny po vrecia. A nedíval sa ani napravo, ani naľavo, len aby nemusel nikoho vidieť a neprišiel zas do nešťastia. Nuž, napokon sa mu celkom hladko podarilo prísť do dediny. Už bol nedaleko domu, keď odrazu zbadá, že sa dymí v záhrade, okolo ktorej prechádzal. To práve jeden včelár, čo oddávna včely choval, okiadzal najväčší klád, aby včely utíšil, lebo chcel med vyberať. Vtedy Kubo nelenil. Keď zbadal, že za včelinom stojí veľká putňa s vodou, zaraz a bez rozmýšľania ju schvatol do rúk a šúst vodu na včelára, čo okolo kláta jednostaj dym rozfukoval. I nečudo, že ten bol týmto činom taký prekvapený i preľaknutý, že skoro na zem spadol. Zachytil sa však oklád, ktorý práve okiadzal, ale ten ho neudržal a tak klád aj s rozhnevanými včelami sa zošmykol na zem. Včely sa na skutku von vyrojili a hýbaj svojimi cestami. Najprv sa však nejedna zastavila pri Kubovi a tak ho veru poriadne vyštípali. A ani včelár dlho neuvažoval, schytil akýsi hrubý drúk a hýbaj za Kubom s veľkým krikom. Počkaj, darebák darebácky, veď ja ťa naučím robiť dakomu napriek. Ak ťa dolapím, navždy si zapamätáš, ako treba včely plašiť. No Kuba nechytil. Veď ako by ho aj mohol dolapiť, keď Kubo bol mladší a naučil sa chytro bežať, lebo ho doteraz veru už kdekto prehnal. Tak napokon dobehol chudák Kubo nazad k Jurovi, ale zas len s prázdnymi rukami a celý dovštípaný od včiel. Keď to Juraj videl, pochytila ho zrazu veľká zlosť, že má takého hlúpeho brata. No keď uvidel ho zas takého ubiedeného i zadýchčaného, prišlo mu ho ľúto a celkom pokojne mu napokon povie. Nikdy nikoho nehnevaj, ani všeliako inak nejeduj, ale radšej k láske a svornosti priveď takých, čo sa hnevajú. Vrecia však musíš predsa doniesť, ak chceme zemiaky ešte dnes do nich nasypať. Nuž, zabehni len zas domov a prines ich čím prv, lebo nás tu čo chvíľa večer nájde. Kubo poslúchol. Pobral sa znova domov. Lenže teraz už nešiel ani rovnou cestou, ba ani priam cez pole, ale okolo hôrky, čo rástla z jednej strany dediny. A to len preto, aby nemusel už niekoho stretnúť a aby mohol rúče všetko vykonať, ako mu brat Juraj prikázal. Lenže ani teraz nemohol ísť hneď tak, ako si zaumienil. Sotva prišiel k hore,
Tu zbadá, že naprostred na nej, na jednej čistinke, chytajú sa do bitky dvaja zbojníci. A museli veru strašne vyzerať, lebo Kubo sa ich tak zľakol, že sa mu na skutku začali nohy od ľaku podlamovať. Oj, čo ja len teraz robiť mám? Veď títo dvaja mi naisto kosti zlámu, ak ma tu zbadajú. Sotva si to pomyslel, už sa zbojníci k nemu obrátili a tak prísne sa naň pozreli, že skoro z nôh spadol. Kubovi vtedy prišlo na úm, čo mu povedal brat. Že by nebolo dobré ešte viac nahnevať takého, čo sa už hnevá. I podbehol chytro k ním a takto im povie. Oj, bratia, nebite sa. Čože by ste sa bili? Radšej sa len pomerte, lebo vždy lepšie pri pokoji žiť, ako v hneve zahynúť. Keď to zbojníci počuli, veľmi sa začudovali nad touto rečou, lebo dosiaľ ich ešte nikto takto múdro nepoučil. Hneď sa prestali biť a takto si povedia. Hej, veru, máš pravdu, kamarát. Keby sme sa začali teraz biť, iste by sme sa aj celkom domárnili. Lepšie vari bude, keď si peniaze podelíme a pri pokoji užijeme. A hneď sa aj začali deliť priam pred Kubovými očami. Jednu čiastku však oddelili aj pre Kuba, lebo vraj on si tie peniaze zaslúži, keď im tak veľmi múdro poradil. Veď naisto by už jeden z nich bol aj nebohý, ak nebodaj aj nie obaja. Keď Kubo napokon prišiel nazad k Jurovi, miesto vriec na zemiaky niesol na boku veľkú kapsu. A musela byť veru veľmi ťažká, keď ho na jeden bok unášala. Juraj brata hneď zbadal a už zďaleka na neho volal. Oj, bratu, čože mi to ty vlečieš? Vari, len vieš, že som ti kázal vrecia na zemiaky doniesť. Veď viem, viem, ale v dome sa nám naisto aj peniaze zídu. Nuž preto ich nesiem, vraví Kubo. Juraj skoro z nôh spadol, keď zbadal toľké bohatstvo v kapse, čo mal Kubo na boku. Akoby aj nie, keď on ešte, jak žil toľko peňazí, nielen v rukách nemal, ale ani nikdy nevidel. Hej, braček, veď ty si to najskôr dakde ukradol a teraz pôjdeme obaja do temnice, dovrával Juraj Kubovi. Ale Kubo pokrútil hlavou a vážnym hlasom prehovorí. Nie, bratu, nie, neukradol som ani len haliera, len som k láske a svornosti dvoch ľudí priviedol, keď som videl, že sa bijú. A znova porozprával, čo sa mu na ceste prihodilo. Juraj objal brata, odložil motiku a pošiel zaraz domov aj s Kubom. Od tejto chvíle boli títo bratia najbohatší ľudia v dedine. Dobrú noc!